Tak, je asi koľko? 8 hodín asi? Aj 9. Krásne miestečko tu máme. Len nepočujete a nevidíte tých komárov, čo sú tu. Perfektné. Odtiaľ tam vzadu je starý Dunaj. Tu začína také nové rameno. Tu máme našu jedálničku. Žena. Čo si dáváš? Chleba suchý. Suchý chleba. Tu si zjedla všetka. A tuto máme našu obývačku. Tak. Musím končiť. Mám 100 komárov na sebe. Dovidenia.